Slovenská futbalová reprezentácia má za sebou ďalší asociačný termín. Zo zápasov proti Švédsku a Azerbajdžanu vyťažila 4 body. Podcast Prvá liga dnes netradične v útorok, ale v tradičnom zložení. Braňo Rado, čaute. Ahoj, ahoj. Ahoj Marek, vítaj doma z Baku. Tak, to bola iná záležitosť, ale kým sa dostaneme do Baku, však o futbale som chcel hovoriť. Kým sa dostaneme do Baku, tak začneme na tehelnom poli. Asi sme boli všetci zvedaví, ako sa Slovensko po dvoch relatívne ľahších víťazstvách v tej Lige národov predstaví proti najväčšiemu favoritovi alebo spolufavoritovi skupiny, lebo do tejto role sa radíme aj my. A teda Švédi najmä v úvode zápasu tých prvých 35 minút nám ukázali riadny kolotoč. No však sedeli sme vedľa seba na tehelnom poli a sedeli sme relatívne blízko pri ihrisku. A naozaj tam sa strhla taká palba na tom ihrisku. Švédi hrali neskutočne rýchlo, neskutočne agresívne. Samozrejme, aj naši sa o to snažili, ale tých prvých 35 minút to v tom Švédi dominovali jednoznačne. A keď sme to videli naozaj, že na pár metrov tú tvrdosť tých súbojov osobných, telo na telo, alebo aj naozaj niektoré zákroky cez loptu, proste jednoducho koliky dopredu a tak ďalej, že boli tam naozaj tí Švédi dali jasne najavo, že jednoducho oni sa s tým absolútne nepárajú a že hrajú tvrdo. Plus aj to, že istým spôsobom by som povedal, že nás prečítali. Keď teraz na to pozrieme z taktického nejakého hľadiska, že si asi dobre naštudovali tie zápasy Slovenska, najmä na Eure, kde jednoducho sme my boli tí, ktorí sa snažili znepríjemňovať život superom našim ofenzívnym pressingom a veľmi otravným, v úvodzovkách, áno, že veľmi agresívnym. No tu na Švédi urobili takú vec jednoducho, že nám pokryli všetkých troch stredových hráčov na čele s Lobotkom, aj Dudu, aj Beneša. A jednoducho my sme sa nevedeli v podstate nejakou kombináciou dostať von z našej polovice. Napadali nás oni, odoberali nám lopty oni, už tým, čo som spomínal, že boli aj nesmierne tvrdí a rýchli. A jednoducho tým, keď nám tú loptu odobrali, absolútne im vznikal potom okamžite priestor na ich kombinácie smerom na našu bránu. A aj keď teda povedzme prvú veľkú šancu po takom nástrele Pekaríka mal David Strelec, keď hlavičkovala Švétovi, hlavičkoval z brány, tak potom už naozaj sme dostali sme dva góly od Švedov v krátkom časovom slede a vtedy, asi budete obidva súhlasiť, že vtedy to s nami vyzeralo naozaj na tehelnom poli biedne. Určite áno, my sme sa nepoučili z tých predchádzajúcich zápasov a to som bol prekvapený, lebo síce sme ich výsledkovo zvládli, ale už tam bolo vidieť, že tie pasáže, a však tréner Kalcov na to sám povedal, že tá defenzíva proste nefunguje tak, ako si to on predstavuje, že ten pressing nefunguje tak, ako si to on predstavuje. A práve som si myslel, že sa v zápase so Švédskom priblížime tým výkonom, ktoré sme predvádzali na tých majstrovstvách Európy, že proti silnejším by nám to mohlo, to nasadenie, ktoré nás dobilo, že by nám mohlo sedieť práve proti takémuto superovi. Ale tak ako Bráňo hovorí, proste oni nás zadúpali a naši sa absolútne stiahli nepochopiteľne až v 8 pri niektorých tých situáciách. Predskakovali až niekde k Rodákovi. Čiže tam tí hráči, ktorí vlastne zakončovali, však vieme, že boli obidvaja prakticky voľní, čo bola teda dosť veľká chyba. O tom sa nemusíme ani baviť. To dobre povedal, že ten druhý gól prakticky nás vykombinovali vo vlastnej 16-ke, tak povedať, s futsalovým spôsobom. A to si zober, že naši stoperi boli niekde v 5-ke. Hovorím, že oni sa neskutočne sa sťahovali a oni v tých priestoroch už zavadzajú tomu brankárovi viacej. Ešte len k tomu druhému švédskému gólu. Tam z 5-ky zakončoval ten Švéd, ten tú šancu ešte nepremenil a mal dostatok času na to, aby z druhej v podstate, alebo z tej druhej strely na bránu, aby dal gól. Čiže to bola ozaj situácia, akú som dávno nevidel v podaní našich hráčov, že takýmto spôsobom, že prepadli v tej 16-ke, že behali, nevedeli, ako keby nevedeli, kde sa majú pohybovať a jednoducho tí Švédi si to ťukali, ako ty hovoríš, futsalovým nejakým spôsobom. Prepáč, Rado. Nie, v pohode, že z tých absencií vlastne, ktoré prišli v tomto prvom zápase, to bol Dubravka, Kúcka, Šranc, áno, tak vlastne dalo by sa povedať, že Rodák absolútne nahradil plnohodnotne Martina Dubravku a myslím si, že v oboch zápasoch, že on nejakú výraznú chybu neurobil, práve naopak,
v Azerbajdžane, k tomu sa ešte dostaneme, nás zázračne zachránil. A určite aj so Švédskom bol spoľahlivý, však aj pred tým druhým gólom chytil čistý gól Derekešovi. Ale žiaľ, odrazilo sa to k ďalšiemu švédskému hráčovi, absolútne nepokrytému mimochodom. Čiže tam tí hráči áno, určite chýbali a nefungovalo to. Ty si spomínal, že nám vypojili ten stred, ale nemyslím si, že úplne Dudom a Benešom. Proste stále si nemôžem pomôcť. V ich prípade sú tie výkony kolísavé. Takisto ako to bolo napríklad tentokrát, opäť tento dvojzápas u Suslova. Keď si pamätáme, Suslov ako fantasticky zažiaril s Estonskom, aj dal ten gól, ale následne už v ďalšom zápase bol neviditeľný. Aj teraz snažil sa, dokonca ešte v 90. minúte šprintoval. Ten chalán hrá naplno, ale má zlé hodnotenia tých situácií. Žiaľ, no, musí to prekonať nejakým spôsobom, tam by sa ten Šránc možno hodil viacej a nehovoria z Okuckovi opäť do toho stredu. Čiže toto nám viacej chýbalo a ešte plus, oni nám vypojili hlavne toho Stana Lobotku. To bolo vidieť, tam bola čistá osobka a on sa s tým, aj keď sa bojoval, ako sa dalo, ale nevedel sa s tým úplne vysporiadať. Čiže dobre hovoríš, Švédi si nás prečítali, načítali nás vynikajúco, plus Škriňarové menšie vyťaženie momentálne herné, to je opäť vidieť, vieš, keď nemáš tú pohodu z toho klubu, tými tréningovými jednotkami to nenahradíš úplne. Čiže ten rozbeh práve naopak, na Eurese mali vynikajúce prvé polčasy a postupne, ak odchádzali sily, tak sme prepúšťali miesto súperovi. Teraz to bolo žiaľ v oboch prípadoch naopak. Ale je sila, že naozaj, dá sa povedať, že pomohol nám švédsky brankár. No. Aj keď sme tú situáciu najprv nevyriešili úplne dobre, lebo myslím, že Šulo Haraslín tam získal tú loptu po tej zlej rozohrávke a chystal sa tam nejako na strelu, ale už preváhal ten moment. Napokon teda doputovala k Dudovi, ktorý vystrelil a David Strelec tesne pred polčasom dával na 1-2. Ale tam, keď si chalani uvedomíte, čo urobil tam Stano Lobotka v tej situácii, tak to je klobúk dole. Si zober, že on pravdepodobne prečítal podľa všetkého, že je v offside, až keď bude dorážať on, že jednoducho gól platiť nebude. Ešte ukázal rukami, že on nehrá, jednoducho, že tá hrácka inteligencia, lebo už ten inštinkt, väčšinou, keď si tam, ako útočník, ty, no tak ty proste chceš to tam do tej siete dotlačiť, jednoducho dostať. No ale on jednoducho prečítal to, že ak to dám ja, tak to gól nebude. No David Strelec vybiehal tak, že v offside nebol a toto bolo to záchranné koleso, tento gól, ktoré sme si vlastne hodili sami, ale trošku aj s príspením švédskeho brankára. A jednoducho 1-2 už vyzerá inak ako 0-2. Si nadostrel tomu superovi. Aj keď tí Švédi zase začali druhý polčas dobre, tam nás podržal Rodák. Mali šance, ale potom, ako by sa tiež stali obeťou toho svojho pekelného tempa. To bez debaty, to sa nedalo vydržať. A už si videl, že už naši začali chodiť viac do súbojov, naši získavali viac lopt. A nakoniec sme ten zápas mohli pokojne aj vyhrať. Naozaj, tá Šulová obalovačka, ktorá ešte na tehelnom poli nevyšla, ak by skončila vo švédskej sieti na 3-2 pre nás, tak si myslím, že Švédi by v tej šatni mohli sedieť a 2 hodiny sa na seba pozerať ako puci, že čo sme to tu vypratili, však za stavu 2-0 sme boli jasne na koni. Ale teda nakoniec sa asi zrodila spravodlivá remíza 2-2. Bavili sme sa o tom počas zápasu, v 35. minúte sme sa na seba pozerali a nechápali sme, a keby nám vtedy niekto povedal, že my dokážeme z tohto zápasu vyťažiť bod, tak by som si ťukal na čelo, že to asi nie. Ale presne ako sme boli svedkami nášho herného prejavu na Eure, že skutočne sme dominovali nejakých, ja neviem, 60 minút a potom nám dochádzal dých, to sa stalo rado, ako ty hovoríš, Švédom. A práve v tej 75. minúte sme sa opäť na seba pozreli a sme si povedali, Braňo, veď my tento zápas ešte môžeme vyhrať. No. A skutočne ten Šulo to obaloval dobre. Čo to išlo? Ja neviem. Kúso. 10 centí od brány. No. A nepadlo mu to tam. Po zápase, samozrejme, však sme boli na tlačovke, robili sme rozhovory s tými hráčmi. Padali tam názory konkrétne od trénera Kalconu, že trebárs 2 roky dozadu ešte trebárs, že by sme z takéhoto zápasu nedokázali vykorčulovať, že teraz sa to podarilo, a znova v podstate sa vrátil v tej retorike už k niekoľkokrát opakovaným jeho vyjadreniam. Alebo treba... No on to hovorí po každom zápase, mám pocit toto teraz, nie? No ja som si to prečítal aj v denníku Pravda, priamo rozhovor, predpokladám, že to bola tlačová beseda, kde spomenul, že áno, že Hansko mu povedal sám, že po tom zápase so Švédskom,
že by sme pán tréner prehrali 0-5, ale on teraz povedal, že nevyhrali by sme teda ani so Švédskom a nevyhrali by sme ani v Azerbajdžane. Ako keby sme v živote nevyhrali, ako už mi to trošku začínali za nervy. Ako sa tu zabúda napríklad, že pod trénerom Kozákom sme zdolali Španielsko, ktoré bolo špičkové. Pod trénerom Weissom sme na majstrovstvách sveta zdolali Taliansko, ktoré je špičkový tým. Uradujúcich majstrov sveta. Zvládli sme fantastický zápas v Poľsku, aj keď vďaka vlastnému gólu. Ale proste my tých zápasov tam máme niekoľko, ako nech ma niekto nerozčuluje, stále opakovať. Čechov sme zdolali. Stále opakovať u nich, stále opakovať dokola, že by sme to nezvládli. Ako nerozumiem tomu. Prečo by sme to nemali zvládnuť? My ideme do Azerbajdžanu, nech sa na mňa nikto nehnevá. Azerbajdžan nemá ročníkovo taký tým ako napríklad Gruzínci, ktorí naozaj vyvolávajú obavu u superov a môžeš si povedať, že fú, ešte aj v tej atmosfére, ktorá tam panuje a že nemusíš tam vyhrať. To sa ukázalo a potvrdilo aj teda napríklad Česi to ešte, zistili, ale preboha Azerbajdžan, ako nech ma nikto nehnieva. Ešte otázka znie, že ako to on myslí, že v akej minulosti, že či to myslí v tej minulosti to obdobie, ktoré bolo pred ním, bezprostredne pred ním, ako on prišiel, že teda v tom ústvo našiel v stave, že nebolo, nevedlo si a nebolo naučené vyhrávať, alebo ako, do akej minulosti to on. Ale nech si hovorí, v každom prípade, nech si myslí na akúkoľvek minulosť. Je to absolútne nefér voči hráčom z toho obdobia, voči trénerom z tých období, ako je to absolútne nefér. Zo súčasných hráčov vyžaruje už dlhodobo ten názor, že sa cítia pod trénerom Kalconom správne využívaní, veria tomu systému, darí sa im, mnohí napredujú, ale napredujú najmä kvôli tomu, že hrávajú v dôležitých zápasoch. Či je to Strelo, ktorý v Slovane predtým nehral zďaleka tie prvé husle v Taliansku, tam úplne ako keby prepadol, a keď sa následne vrátil do Slovana, tak sa v Slovane stal veľkým hráčom, následne aj v reprezentácii, a tá reprezentácia ho dokáže perfektným spôsobom využiť. A samozrejme Stano Lobotka tiež hrá aktuálne v životnej forme a môžeme ísť ďalej. Či to je práve Šranc, aj keď je teda momentálne zranený, alebo Šurlo, Haraslín, Hansko a tak ďalej a tak ďalej. Môžeme menovať tých hráčov. Ten futbal, vieš, aký je futbal. Vidíš to. Príklad. Ak by sa Robo Mak nejakým spôsobom nerozhádal s trénerom Kalconom a ak by Čavrič neodišiel do Japonska a boli by obidvaja v nominácii, tak David Strelec by na Euro pravdepodobne nešiel. Pravdepodobne, hovorím. Áno? No stalo sa, čo sa stalo. Nešiel Mak, nešiel Čavrič, išiel David. A vidíš, vrátil sa odtiaľ ako iný hráč. Stal sa tam hráčom základnej zostavy, keď vymenil na hrote Boženíka. Mal na lopate Angličanov, ktorým robil obrovské problémy a hral vynikajúco. Vrátil sa z turnaja a hneď naskočil do kolotoča predkôl so Slovanom, kde bol ťahuňom, či už prihrávky alebo góly, alebo samotná hra v jeho podaní sebavedomá. A dnes je to naozaj útočník číslo 1 pre našu reprezentáciu, čo dokázal aj dvoma gólmi do siete Švedov. Lebo nezabudnime, že on dal aj ten druhý po výbornej práci Haraslína. A naozaj, keď to zoberieš, tá naša ľavá strana, Hansko, Haraslín plus Strelec, tým, že je ľavák a cez tú ľavú nohu sa mu to aj s nimi lepšie hrá. Aj oni dvaja majú obrovskú kvalitu, Hansko, Haraslín, to si povedzme. Čiže naozaj celé to naše ofenzívne snaženie sa v podstate týka našej ľavej strany, bez urážky. Spomenul si tu aj toho Suslova, ktorý hrá napravo. Bolo to vidno aj včera. Už keď sme sa teda, čiže k tomu ešte dostaneme, ale už keď sme sa teda nadýchli k niečomu, tak to zase bolo cez našu ľavú stranu. Súhlasím s tebou, naša ľavá strana, ktorú môžeme takto volať, nám vyvoláva úsmev na tvári a nás teší a momentálne nás ťaha našu reprezentáciu. A vrátim sa k tomu, ako som ti povedal, aj ty si to tu teraz zhrnul s tým Dávidom Strelcom. Pamätáte si obdobie, kedy bol dlhodobo u neho číslom jeden iba Robo Boženík? Napriek tomu, že sa mu strelecky nedarilo a vlastne tam bola až strelecká kríza. Na to bol Robo Polievka, ktorý v repre nedal góly. A my sme už vtedy proste žiadali o tú šancu aj pre ďalších hráčov a spomínali sme toho Davida. A presne áno, keby tu David šancu nedostal, tak dnes tam nie je. Ale keď ty tým hráčom tú šancu nedáš, ale iba stále rozprávaš, že na to nemajú a ja ho nebudem volať len preto, lebo už dopredu viem a nemám lepšieho pravého obrancu a nemám lepšieho stredového hráča, prečo tam nemohol byť ten Rusnák pre Boha? Má absolútnu formu. Bavili sme sa o tom, je produktívny. Teraz by sa tam podľa mňa hodil, lebo pán tréner povedal, že on by sa tam nehodil, lebo nemá na to fyzické parametre. Ako on by sa tam aj pozabíjal,
asi ten hráč. Ale áno, ak ho tam nedám, tak potom sa to nedozviem a potom môžem sa odvolať na to, že na to proste nemá. A v tomto je tá situácia veľmi zaujímavá, lebo bavíme sa. Čavrič, Mak a Čavrič Rusnak, nehrá, počkaj, Čavrič, ja viem, Rusnak, ale Čavrič to počkaj, Rado, ja hovorím o troch hráčov. Čavrič zmizol proste. No. Ale dobre, ani nehráva v tom. Hovoríme o troch hráčov, ktorí jednoducho nemajú tie dvere do reprezentácie otvorené. Ďalší traja vypadli pre zranenia. Bol to brankár Dubravka, hovorili sme o Kucovi, takisto o Šrancovi. No a Čočer nechcel, išli sme do Azerbajdžanu bez ďalších troch hráčov, pretože nám vypadli stopery Obert Vavro, no a samozrejme a takisto Bero. OK, Bero nie je nejaký stabilný hráč základu, ale pre takú reprezentáciu alebo pre takú základňu, akú máme my, výpadok nejakých 9 hráčov, to je cítiť. A bolo to cítiť aj na ihrisku. Hovorili sme trebárs aj o Hanskovi, alebo trebárs aj o Stanovi Lobotkovi, ale takisto aj o Strelovi. Bolo na nich cítiť, že sú unavení. Jednoducho mali v nohách veľmi ťažký zápas so Švédskom, samozrejme aj ostatní. No a čo ma mrzí, spomínali sme zranených hráčov, tak pripojil sa k ním aj Stano Lobotka, ktorý má podozrenie na natrhnutý zadný stehenný sval. A teda, ak sa tieto správy potvrdia, tak visí veľký otáznik nad ďalším asociačným termínom, kde hráme rozhodujúci zápas so Švédmi. Áno, ja to beriem, lebo teraz ty si uvedom, že my sme hrali v piatok extrémne ťažký zápas na tehelnom poli so Švédmi. A ten zápas sa skončil pred 11. večer. Plus mediálne povinnosti, tlačovka, blabla, je polnoc. Máš sobotu, v nedeľu sa letelo do Baku, hneď ráno, nie? To je 4-hodinový let, myslím, do Azerbajdžanu, do Baku. Tam predzápasový tréning, tlačovka a na druhý deň, nášho času, už o 18. zápas. A zostáva úplne rovnaká ako v Bratislave, akurát jedna vynútená zmena, tým, že Vavro bol vykartovaný, tak na jeho miesto išiel hrať na stoperské vedľa Škriniera Šatka. Čiže určite nemohli byť tí hráči svieži, to ja beriem, lebo tá únava sa tam musí prejaviť. Azerbajdžan zas cestoval z Estonska. Čiže naložené majú všetci, akurát teda, že tí naši hráči tej základnej jedenástky toho asi majú naložené veľa, lebo naozaj, no tréner to jednoducho nemení. Nemení to, pokiaľ to nie je spôsobené kartami alebo zranením, tak sú tam stále tí istí. Teraz to bolo, hovorím, v prípade iba jedna jediná zmena, ale no, pozeral som si napríklad aj švédsku zostavu oproti bratislavskej, tú včerajšiu Stalinu, no tam boli zmeny dve. No, môžeme sa vrátiť vlastne ešte k dvojzápasu Estonska s Azerbajdžanom, po ktorom sa Suslova aj s Dudom vrátili zranení a nehrali za Verono. Ano, tam bolo v jednom prípade ľahšie natrhnutie alebo menšie natrhnutie a v druhom prípade natiahnutie. Teraz toto isté sa stalo Lobotkovi, je tam podozrenie na natrhnutie, ale ešte nie je potvrdené. Dnes má byť vyšetrený vlastne priamo v Neapole. Ale dal som si tú námahu, tiež som si pozrel zostavu Azerbajdžanu v Estonsku. Tréner Šantuš urobil 3 zmeny. V každej línii vymenil jedného hráča, ale hlavne už v Estonsku striedal už 60. minúte. Čiže on tých hráčov už šetril. A teraz opäť striedal už veľmi skoro. Ale my sme striedali iba 2 hráčov, ja poviem, so Švédskom. V 75. a v 80. Lebo striedania v 90. rátať nebudem. 3. A toto isté sa vlastne stalo aj v Azerbajdžane. Je pochopiteľné, že tí hráči sú zatavení a unavení. No, ja som si pozeral presne tie striedania, lebo však bol som na oboch zápasoch a na oboch zápasoch som mal ten pocit, že tie striedania prichádzajú neskoro. So Švédskom to bolo 76. minúta Duda Bero, v 80. strelec Boženík a až v 90. sa dostali na ihrisko Tupta, Ďuriš a Dömber. Miesto im prepustili Haraslín, Suslov a Pekari. No, takže odohrali celý zápas vlastne. No, a to isté sa ale stalo v Azerbajdžane. Prvé striedanie, 83. minúta, išiel dole Haraslín. V 84. Odchádzali Lobotka a Strelec. No a v 90. Peky uvoľnil miesto Tomičovi a Duda Rigovi. Takže a ukázalo sa nakoniec ten tretí gól v tom Azerbajdžane po fantastickej prihrávke Hanska vybavilo čerstvé duo.
Tupta, ktorý totálne, absolútne však rýchlostný typ, ušiel tomu stopérovi a Ďuriš takisto. Bolo vidieť, že už tí hráči toho mali plné zuby. Čiže dalo sa tam a dá sa tieto typy hráčov určite využívať na to, aby si na záver roztrhal tú obranu, ktorá je unavená, ktorá určite je unavená. Ale, a to ešte tam máme Kaprálika, sme sa bavili o tom, ktorý je momentálne vo fantastickej forme. Vravím, v pohode je Rusnák. Ako dajú sa tam podľa mňa použiť tí hráči, lebo ak tréner opäť povie, že vlastne nemá alternatívy na tú lavičku a musí tam poslať týchto, ja to neviem, ako prekusnúť. Jak nemáme alternatívy? Ako nemáme tých hráčov veľa, ale práve preto by sme si ich nemali v prvom rade rozvadiť a poďalšie by mali tú príležitosť niekde dostať. No, sranda je, že včera nám tí Azerbajdžanci naozaj pomohli dva razy. No. Prvý raz tým vlastným gólom, to sa stať môže, však je to futbal samozrejme, a tak som po tom rozpačitom začiatku očakával, že teda dali si vlastný gól a to by nás mohlo tak upokojiť a že ukážeme tú svoju kvalitu, aj tú papierové nejaké tie predpoklady tam naplníme, no ale vidíš, no to mužstvo asi bolo tak unavené a takom nejakom stave, že nestalo sa to. Tak Rodak ešte tú prvú zahasil, tú šancu Bajerabova, keď mu vlastne vykročil proti nemu a ten potom centri na zielenejšiu žrť trafil. No ale tú druhú už možno aj tým, že ten Bajerabov tú loptu tou hlavou netrafil tak, ako chcel, ale sa mu trochu sklzla a išla k bližšej žrdi. Tu už nezachránil a nakoniec bol polčas 1-1, no a prvých 15 minút druhého polčasu môžeme byť radi, že to ostalo 1-1. Až potom nejak, po tej ďalšej šanci Bajramova v tej nejakej okolo 60. minúty sa tí naši keby prebrali, že halo, pozor, že toto už nie je sranda. No a potom začali aj oni predsa len smerom dopredu hrať. No a zase sa stalo to, že naša ľavá strana, v tomto zase prípade Haraslín, vystihol rozohrávku domácich, vydal sa smerom dopredu a už keď sa vracal smerom dozadu, tak absolútne hlúpy faul domáceho hráča, ktorý dostal mimochodom prvú žltú za protesty. Hej. Na konci prvého polčasu. Teraz urobil faul, ktorý bol čisto na žltú, čiže v 70. minúte nám pomohol, dostal červenú, išiel dole a začala sa slovenská presilovka, ktorú práve Šulo Haraslín už tou svojou obalovačkou, ktorú skúša aj v Sparte, aj v reprezentácii, a v reprezentácii mu dlhšie nepadla, tak mu padla v tom najsprávnejšom momente a dal krásny, nádherný gól na 2-1. Ešte s Angličanmi mu mohla padnúť, tam by bol ešte krajšie. Ešte s Angličanmi, no. Ešte my sme Angličanmi porušili všetky fyzikálne a matematické zákony v tom stretnutí prvých 60 minút. Čak my sme mali 0-0 očakávané góly. No. Hej, štatisticky proste nevychádzalo. Nemali sme strelu na bránu. A pritom sme vyhrávali 1-0. Hej, čiže v tomto smere. Ja keď som tak nad tým rozmýšľal, že ako by som ohodnotil ten taký pocit z toho, keď si videl tie dva zápasy s tým Švédskom, dobre, tam tá pasáž bola kratšia, ale s tým Azerbajdžanom, s slabším súperom, ktorý ešte nemal ani bod v tabulke, tak by som to tak prirovnal asi tomu, že to je ako keď ti žena ide navariť niečo z tofu alebo zo soje. Vieš, nasíti to, ale ide ťa normálne roztrhnúť a ide. Asi tak by som to, tomu by som to prirovnal. Že toto bola žena nerobí. Úlohu sme si splnili, akože, ale no, nenasítili sme sa. Nijako sme sa nenasítili. Mňa zarazila jedna vec, že v podstate so Švedmi sme ten prvý zápas nehrali svoj najlepší futbal a očakával som, že po prestávke, že sa niečo udeje v kabine a vyletíme na tých Švedov úplne inak. Ale ten vstup do polčasu bol veľmi vlážny, dokonca Švédi mali veľkú šancu a bolo to skutočne na váškach, že ak by tú šancu premenili dobre, no ak sa nehrá, ale hrá sa na to, že fakt sme vstúpili zle do toho polčasu a to, čo sme predviedli v Baku, tak to bolo ešte asi o kategóriu horšie. Po prestávke sa naši chalani, áno, hovoríme o únave, ale jednoducho ten vstup bol veľmi vlažný a veľmi, by som povedal, až sa na to zle pozeralo. No tak tam hlavne si uvedom, že dobre, Švédi sú špičkové európske mužstvo. Azerbajdžan nie. Takže tam so Švedmi tiež ten úvod druhého polčasu nás nezachytil úplne, ale tam sa to potom, tam treba pochváliť za to, čo sa stalo potom. Že to z toho vybrdli a išli ďalej. No a teraz raz v Azerbajdžane, vieš, že to je 1-1 po polčase, vieš, že si tam prišiel vyhrať do toho Baku, lebo ti to aj veľmi situácia, keď si si dal cieľ postúpiť do B divízie a prvé miesto ti to zaručuje priamo. No a naozaj tam boli tri situácie boli, dve hneď po polčase, keď najprv na peťke hasil situáciu Milan Škriniar, potom tá dvacina azerbajdžanská mierila tesne vedľa žrde z hranice 16-ky a potom tá spomínaná hlavička Bajramová, ktorá skončila na vrchnej sieti našej brány. To boli tri situácie, ktoré jednoducho v priebehu 15 minút si vypracovali Azerbajdžanci, našťastie bez gólu, a až potom zrazu akoby nejaký budíček zazvonil
nad hlavami našich hráčov a začali predsa byť aktívnejší a až tá aktivita vlastne bola Benešov priamikov, kde odkopli z Peťky domáci na roh, potom rohu hra Srína hlavičkoval strelec nad a potom o chvíľočku mal David strelec ďalšiu situáciu, keď dal loptu zakrútil opačne a netrafil bránu. Čiže a ďalšou teda výsledkom tej aktivity bola tá červená karta pre domáceho hráča, čo som už spomínal a na našťastie teda presilovku sme potom gólom Haraslina a tou kombináciou po osi Hansko, Tupta, Ďuriš teda dali dva góly a vyhrali 3-1. Ideme aktuálne do Švédska, je už teda isté, že minimálne tú baráž buď my alebo Švédi hrať budeme. Tam ten bodový rozdiel už je vyšší. Hej. Čo si môžeme nejak tak vziať, alebo ak sa bavíme o týme Švédska, áno, toto je generačný ročník. Jednoznačne, po dlhom čase majú Švédi fantastických hráčov. Ako Kluševský bol, na toho sa tak krásne pozeralo, takýto typ hráča žiaľ nám chýba. Momentálne nemáme takto kvalitného ofenzívneho hráča, ktorý je sebavedomý, drzý, dovolí si na 1-1. Ale však to sme videli už, či to hrával Juventus. Proste ten chlapec absolútne... Ten či to ten háme. Že ten chlapec je na takej vlne ide, že to bola krása, to bola balada sledovať jeho. Toto tam bol ten určite rozdielový hráč a ten hlavný rozdiel, že tí Švédi boli niekde inde. A keď spomínaš Gyökereša, tak strašne sa na ňo sústredili, aby gól nedal. Ale práve tým sa vytváral priestor pre tých ostatných. Lebo tam hrozili oni z niekoľkých, že nakoniec góly dali iní hráči. A si zober, že on má 4 góly, ale má aj 4 asistencie v tej Lige národov. Čiže on v 4 zápasoch, keď to dázem hokejovou terminológiou, nazbieral 4 plus 4. Čiže chcem tým povedať, ideme do Švédska a teraz by som napríklad si dovolil tvrdiť, áno, bude to tam nesmierne ťažké. Ako vyhrať proti tomuto Švédsku, ak my sa niečo nestane, že naša výkonnosť proste od toho defenzívneho piliera alebo defenzívnych pilierov až po tú ofenzívu, kde sa musíme zlepšiť, a ten pressing, ktorý proste nerobíme tak, ako treba. Však tí Azerbajdžanci nás niekedy školili z pressingu miestami, nehovoria zo Švédoch. Tak mám obavu, že už sa môžeme pomaly sústreďovať na baráž. No, je to o tom, že máme po 10 bodov, aby sme teda, keď ľudia náhodou, aby sme osvetlili situáciu. 4 odohrané zápasy, Švedie a Slováci po 3 vyhrali a zaujímavé remiza 2-2. Ale Švedi majú skore 11-3 a my máme skore 8-3. Čiže v tabulke sme momentálne pod nimi, máme o 3 góly horšie skore a všetko nasvedčuje tomu teda, že ak remizujeme vo Švédsku znovu, tak to ostane tak a Švedi to už v poslednom kole postrážia. Čiže pravdepodobne by sme, ak chceme byť prví, mali teda... Mali vyhrať, lebo nejaké zakopnutie asi Švédska s Azerbajdžanom. Tiež sme dúfali, že nám Estonci nejakým spôsobom pomôžu a tí už získali body s Azerbajdžanom, čiže vychádzajme z toho, že sú možno ešte trošku o level vyššie. Čo ma veľmi prekvapilo inak. Jasné. Bol som v Estonsku a keď som ich videl hrať, tak... Ale, vidíš, ako to dopadlo, aký bol výsledok. My sme sa v Azerbajdžansku trápili. Na Švédi prišli do Estonska, vybavili to za polčas, vyhrali si 3-0, štatistiky také, že ti odstreli dekel z hlavy, lebo proste vo všetkom dominovali, ale že brutálne. Čiže tam oni si spravili jeden príjemný zápas. Žiaľ, my nie, no. Boli veľmi sebavedomí, aj v meste sme sa rozprávali s fanúšikmi, nenašli sme ich samozrejme veľa, lebo Baku není úplne najfutbalovejšie mesto, ale keď zistili, že sme zo Slovenska, pustili sa s nami do rečí a teda povedali, že po troch prehrách, že určite teda dozrel čas na výhru a že teda Slovákov vytrápia, že teda by nechceli remizovať, ale túžia po výhre. Takisto to išlo aj zo samotného futbalového tábora. Boli sebavedomí, verili si. A teda pre našich to bol o to ťažší zápas. Tešme sa, že sme ho zvládli a teda... Majú trénera drahého a začiaľ to vyjadriť. Nevychádza s ním. No. Toto bola ďalšia téma, o ktorej sme sa bavili. On tam je údajne s celou rodinou, oni tam bývajú v tom Baku na nejakom peknom mieste. Občas samozrejme sa presunú do Portugalska, ale že teda veľkú časť toho obdobia trávi práve v Baku a teda nie je tam sám, má tam aj svoj realizačný tým. Ono to asi nestojí 5 korún, má takýto ansábel. Tak teda... Bola zverejnená tá informácia, alebo to včera asi v prenose toho chalani spomínali, že 3,5 milióna ročne. Tak keď si to vypočítaš, tak je to 300 tisíc cca na mesiac, tak za tie peniaze by som si takú dovolenku s nula bodmi vedel tiež predstaviť. V každom prípade si myslím, že
ten Azerbajdžan môže mať potenciál na to vytrápiť Švédov, ale zase nespoliehajme sa my na niekoho iného. My sa musíme pozerať v prvom rade na seba a skutočne sa skúsiť tak nejak nachystať na ten zápas vo Švédsku. Je to ešte mesiac. Je to mesiac. Je to presne mesiac. Uvidíme, budeme veľmi pozorne sledovať práve tie absencie, ktoré teraz aktuálne sú a boli. Kto sa dá do formy, kto sa vylieči. Naopak, verme, že nikto už teda sa na tú listinu zranených nepridá. Tak verme, že tie prognozy, čo sa týka Ďurakucku, že to malo byť okolo 6 týždňov, že sa naplňa, že sa vráti. Verme, že už Ivan Šranc, ktorého trápi dlhšie svalové zranenie, že sa vráti. Neviem, aká je situácia s Obertom, ktorý vlastne išiel preč pre zranenie. Neviem, čo, ako to je tiež s Berom. No a hlavne teraz verím, že tie vyšetrenia v Neapole v prípade Stana Lobotku nepreukážu nič vážne, lebo jednoducho Stano je v takej forme už dlho, že aj v Neapole, aj v našej reprezentácii je absolútnym základným stavebným kameňom toho celého. Čiže to by bola obrovská škoda, keby Stano vypadol. Tak tam tiež verím, že sa to nejakým spôsobom dá v krátkom časovom slede do poriadku. No musíme dúfať, že to nebude nejaký ten štokholmský syndrom, že to tam sa niečo takéto neudeje, ale radšej jak švédska trojka potom už, keď už sa máme o tom baviť, že nech je to také veselšie. Presne tak o troch bodoch hovorím. Hej, tak momentálne nás čakajú opäť po reprezentačnej pauze ligové povinnosti a klubové povinnosti. Samozrejme, a zápätí Liga majstrov. Slovanu budeme fandiť na medzinárodnej scéne. Výjazd do Žirony bude určite veľmi ťažký. Ale tak na to ešte máme čas. Ešte predtým je derby. Ešte predtým je samozrejme derby a teda som sa rozprával aj s Dominikom Takáčom, tak sa na to celkom teší, tak uvidíme, že v akej kondícii tak ho tam privítajú. Tak to sa smial? Podľa mňa sa takto bude smiať už po zápase, keď to bude mať za sebou. Aby mu dobre. A nech hlavne zase poviem, na futbal sa teším a nech sa bavíme. Hlavne teraz bol dobrý futbal a bez nejakých tých podružných šľakých okolo. Hej, teraz som samozrejme nepobavil sa, priznám, ale respektíve pobavil som sa, bol som, čo som spomínal, na staršom doraste druhej ligy, výborný zápas Domino Karlovka. Tam som sa veľmi pobavil. To bolo teda z môjho pohľadu oveľa prospešnejšie a lepší zápas ako toto, čo tento zápas naši. Si rozoberieme v nasledujúcom podcaste. Urob si poznámky, prosím. Nie, ja len hovorím, že je futbal, kde si proste prídeš a prídeš si na svoje, uľahodíš si, no je to. Aj dokonca aj rozhodca bol. No príjemné to bolo. No tak keď už príde rozhodca na zápas, to je fajn. Na budúci týždeň klasicky v pondelok. Budeme a teda aj verme, že opäť s plnou nošou dobrých správ. Presne tak. Držíme palce. Pekný deň. Ahojte.